Dobrovoľná civilná ochrana je unikátna organizácia v mnohých smeroch. Ku koncu roka 2023 mala 170 dobrovoľníkov a dobrovoľníčok a pozostávala iba z týchto ľudí, ktorí svoj čas organizácii venujú dobrovoľne. Od začiatku svojej existencie v roku 2011 sa venuje primárne tomu, že pomáha obyvateľstvu Slovenska v mimoriadnych situáciách, náročných životných či spoločenských udalostiach, pri záchrane osôb, ktoré sú stratené alebo nezvestné, pri katastrofických udalostiach, ako sú záplavy, ako je tornádo alebo veterná smršť. Organizácia pomáha v 5 krajoch na Slovensku, pričom v 3 z nich je zaradená do integrovaného záchranného systému. Je to znova niečo, čo je veľmi výnimočné, keď profesionálne zložky spolupracujú s mimovládnou organizáciou. Táto organizácia si to zaslúžila hlavne tým, že intenzívne a pravidelne pracuje na svojom rozvoji, zapája svojich dobrovoľníkov a dobrovoľníčky do vzdelávania a poskytuje vzdelávanie aj ďalším organizáciám, častokrát aj tým profesionálnym. Organizácia a ľudia, ktorých zapájajú, robia dobré meno nielen sami sebe, ale celému tretiemu sektoru tým, že ukazujú, že aj dobrovoľnícka práca môže byť mimoriadne profesionálna, rešpektovaná a prijímaná aj štátnymi a samosprávnymi zložkami. Pri mnohých kritických situáciách, ktoré zasiahli Slovensko, či už je to COVID, rôzne živelné katastrofy, alebo následky vojny na Ukrajine, ktorým sme čelili, sa ukázalo, že práve dobrovoľníci a dobrovoľníčky z dobrovoľnej civilnej ochrany plnili kľúčové úlohy. Bez nich by sme tieto situácie zvládali oveľa ťažšie a za to im patrí naše obrovské ďakujem.